V 43. týždni od 23. do 27. októbra vykonávajú technické služby mesta zber biologicky rozložiteľného odpadu to znamená konáre, ja neviem, tráva pokosená, kríky ostríhané, prípadne trvalky vytrhané. Prosíme občanov, aby vlastne materiál z tých záhrad konáre, trávy a vlastne odpad, lístie dávali na plochu zelení, neblokovali cestnú komunikáciu, neblokovali chodníky a náš, náš personál vlastne s nakladačom a s odvozovými odvozovým, vozidlami pozberajú vlastne tie to a dočistia, do, dočistia ten biologicky rozložiteľný odpad. Zber bioodpadu sa vykonáva v piatich sekciách od pondelka do piatka. V zberných miestach v pondelok sa zberajú samoty, ulice ako je Janošiková, Šafáriková, Kuzmányho, Bajzová, Pišného, Kamenná, proste tieto ulice na samotách. Útorok sa zberajú znovu sekcie okolo, okolo Hájoviek a okolo vlastne hlavných centier ako je Benková, Malinovského, Vajanského. V stredu sa zberajú zase Izbice, plus začiatok Mešic, štvrtok Mešice, Záhumenice a v piatok je dozber z jednotlivých trás. V jesennom období budú technické služby vykonávať po parkoch či sídliskách. Do kozba lístia a trávy, potom robia sa ešte terenné úpravy a už mi začína jesenné zimné obdobie orezu a výrubu stromov, ktoré je vlastne zákonne stanovené od, toho 28, od 1. oktobra do 28. februára budúceho roku. Čiže v tomto období vykonávame orezy, výruby stromov, takže pokiaľ niektorí ľudia majú alebo žiadosti o orezy stromov, v ich okolí ulic môžu mi kľudne posielať proste nejaké žiadosti, prípadne komunikovať s mestským bytovým podnikom, ktorý vie potom poslať tú žiadosť o ORS e, priamo na technické služby. Blížšie informácie o harmonograme nájdete na webe technických služieb mesta Radovan Masár, televízia Pohoda.